Kľúče máme. No. Ahojte, priatelia. Jozef. Ľuboš. Za Austrálska. A pozdravujem vás z auta, lebo vonku. Ja sa nám kľúči. Ja sa tu na veľkej nej vzduch. No. Tak mali sme obidnejšiu prestávku, sme sa dlho nevideli. Ahojte. A momentálne sme 15 km od... Aha, tu mám ďahák. Nundru. Nundru, to by mala byť taká pumpa uprostred ničoho. Vidíš, tu mám mapku. A Ceduna, tu sme boli. Sa presúvame po tejto A1-tke. Nie sme blízko, to vyzerá, že sme blízko pláže, ale tá pláž je nejakých... To 13 km. No. To vyzerá. Momentálne. Takže ono sa nejak všetko posúva. Takže boli sme včera v Penongu. Tam bol taký na obchodík, že posledných 1000 km. A bol Penong, že tam bol nejaký veterný mlyn. Hej, tam bol najväčší veterný mlyn v Austrálii. Aj múzeum mlynov tam bolo, to som nahrával. Takže to tiež potom pridáme. No. Bol som sa tam pozrieť. Takže idem po tomto pobreží, kvázi. Je tu teplo. Včera sme mali dobrý deň, včera sme dohromady urobili nejakých vyše 80 km. Dneska, ale tak fúkalo po obede, že som mal všetky kluby, bedrové kluby a tieto ma boleli, tak som stával už nejaké 7. Takže sme vyrazili neskôr. Dneska ma zastavili policajti, že majú dneska hlásený heat alert. Mm-hmm. Heat alert, tak na teplo. Tak sa pýtali, že koľko dneska pôjdeme a tak, že toto obehnú párkrát, že či žijeme. A boli zlatým. Pekne, pekne sa popýtali. Tak Ľuboš našiel tu nejaký tieň, nejaký stromček, tak sme to na... sa schovali. A plusgierovo sme na tom, pár nových plusgierov, pár zadých prasklo, pár nových prišlo. A dneska som si ešte na cez prestávku tu na nejaký strom, som si rozrezal pietu. Nech ti není smutno. Tak som hrešil, tak keď mu bude kriviť úsmav, tak to je z toho. To mám všetko dorezané. Dobre, no a v tom teple je to zaujímavejšie behať. A momentálne sa tu nedie nič. Tak. Veľké kamiony, samozrejme, nádherné. Oversize. Ja, máme pre vás hádanku jednu. Akurát som to chcel spomenúť. Prepáč. Pôjdem. Len si tu hádanku už máme vymyslenú. A ešte si musíme... Výsledok. Výsledok odfotiť. Áno, aby ste nám verili. Takže to bude potom na face. No. A vyzerá to, že tá hranica to... West, austrálska teritória. Austrálie je okolo 340 km. Netuším, ak sa pôjde. Musíme každý deň prispôsobovať tomu, jak staneme, čo staneme, jak je teplo, ak nie je teplo, uvidíme, jak sa budeme cítiť, koľko pôjdeme v noci. Je tam veľa premených, takže... To je nejaká predikcia, ale... Zatiaľ, to je ešte ďaleko, ešte pár dní to máme pred sebou. Momentálne máme nejakých 2240, neviem, plus minus. Tak nejako sme neurobili do obeda veľa kilometrov, lebo sa to tak hneď vypeckovalo. A to už tie 40-ky. Takže už od tej 10. po 11. už človek ide. Do kolien. Do kolien. Ale... To je Austrália. Tak, zvieratka zatiaľ žiadne. Muchy sú cez deň, potvory, ale v noci, keď zajde to slnko, tak hneď sa ochladí. Skoro o polovicu. Potom večer to padá nejakých 16-15 stupňov. Mm-hmm. Tak tie muchy zalezú. Ale pre to telo je to aj z tých 40 na 15 za pár hodín. Naozaj ten kotúč sa schová, tak je to citeľné. Tak sa prezliekajú pravidelne, som vám prekladal. Spodobne. Takže to je taký krátky sumár.
To se odohralo, natankovali jsme, urobili jsme velký nákup, děkujeme. Tak, uvidíme, co to tu bude za, natočíme nějaký videa, lebo to Nundo, to je Nobil Nundo, to je iba jedna pumpa. A akože motel, který tý retenci nemá nějaký válný veľa. Tak uvidíme, urobíme fotky, urobíme nějaký krátký pozdrav od těla. Potom Jalata. Je tam ďalej, ale potom vlastně ďalej až tá hranica. Hranica. Tam nějaký, že Border Village jsme to viděli. Hej. A odtiaľ sa dá ísť na nejakú pláž z Dunami. Mm-hmm. Tak sme rozhodli, že sme tam potom vypli hodinky a že by sme sa tam porišli pozrieť a vám to ukázať. A potom zase naspäť zase pokračovať odtiaľ. Uvidíme, jak budem časom. Uvidíme, jak bude čas. Budem čas, no. Nebude čas, tak Luboš vám urobí odtiaľ nejaké zábery. A ja zostanem v Roadhouse. Sa nájsť poriadne. Ty môžeš robiť fotky. Mm-hmm. Ale o klokana ti dajú. Dobre, bratia. Tak. Držte sa. Počuli sme, že tam máte zimu, máte kalamitu na Slovensku a v Čechách. Tak vám posielame z tých 40, tých 20 kule si zoberte. Tak. Podelíme sa veľmi radi. Takže každý bojuje s tým, čo má. No. Tak, ste zlatí, že nasledujete. Prepašte, ešte raz sme sa neozvali, lebo sme sa chceli cez ten obed a sa rozfúkalo. Potom večer sa celkom pekne išlo, večer som potiahol 50 v kuse. 50 km okolo 6 hodín, takže to bolo úplne bože. Tak som to nesel rušiť a potom večer som bol KO, tak sa spal. Ja sa priznávam, no bohu, moja chyba. Takže, tak, raz to ide, raz to nie, taký boj. Ďakujeme. A ešte pozdravíme nemeckých priateľov. So, hallo, meine Lieben. So, wie viel haben wir? 7 Minuten? Okay. Wir haben uns zwei Tage nicht gesehen, gehört. Weil gestern war ziemlich gut Tag. Am Vormittag haben wir nur 35 Kilometer gemacht. Auch habe ich jetzt vor kurzem erzählt, dass gestern war ziemlich gut Nachmittag. Habe ich 50 Kilometer im Stück bin ich gelaufen. Und dann am Abend war ich schon müde. Ich wollte gegen Mittag mich melden, aber es ist ja sehr windig, auch deswegen wegen dem Wind. Jetzt gegen Mittag sind wir auch im Auto. Ja, gestern war der 88 Kilometer lange Strecke, haben wir gemacht. Heute weniger, deutlich weniger. Vormittag haben wir so vor 30 Kilometern nur. Insgesamt sind wir bei der Zahl 2240. Also wir werden den Tag beenden, irgendwo unter 2-3. Ja, Benung, jetzt kommt Nundo. Das ist noch eine Tankstelle, habe ich gesehen auf der Google Maps. Und dann erst in der Grenze mit Westaustralien. Das ist ca. 340 Kilometer weit entfernt momentan von uns. Wann wir da hinkommen, weiß ich nicht. Aber was ich weiß bestimmt, dort werden wir die Zeit umstellen. Tic-tac. Hodinky mi tam prestavovať. Aber das haben wir noch Zeit. Wir haben einen großen Einkauf gemacht, gestern war in Bindung. Das war die letzte Station, wo wir die Möglichkeit haben, etwas einzukaufen, tanken. Und jetzt die nächste 1000 Kilometer ist kein Geschäft. Es sieht so aus auf der Landkarte, dass wir auf dem Ufer, auf der Küste laufen, aber die ist ca. 15, 16, 20 Kilometer von uns entfernt, also spüre ich gar nichts, sehe ich gar nichts. Aber gibt's angeblich Teile, wo wir genau an die Küste kommen, also bin ich gespannt, ein bisschen frisches Luft zu kriegen. Ja, mit dem Wetter haben wir schon die 40er wieder, wie ihr seht, und in Europa ist viel Schnee, also wir schicken euch die 20 Grad, habe ich erzählt, das könnt ihr gerne haben von uns. Ja, vielen Dank für die Unterstützung, für Zuschauen, für Ihr Geduld mit uns. Expedition ist wirklich, jeder Tag ist anders. Kann ich tausende Sachen planen und das ist immer etwas anderes. Die Blasen sind manche weg, manche neue sind gekommen. An dem Bereich so Ferse nach oben, Richtung die Bänder. Habe ich mir jetzt so eine riesige Kratzer gemacht auf dem Baum. Da während der Mittagspause, also da ist stark geblutet. Gibt's immer was. Gibt's immer was Neues.
Aber wir kämpfen weiter, wir wollen weitergehen. Also es ist noch so, ja, nur die Geschwindigkeit fehlt uns leider. Aber schauen wir mal, wir sind noch im circa dem Limit, dass wir den Flug schaffen. Das ist wahnsinnig wichtig.